Zapekané cestoviny s údeninou, tak na ich prípravu potrebujeme na také 4 porcie fliačky, takých 40 deka, udeného mäsa alebo šunky, takých 20 deka alebo 15, 20, jednu cibuľu, 2 vajíčka, potom olej, na ktorom si opražíme trošku tej cibule a na dochutenie vegetu, soľ, mladé čierne korenie. A už som si tu nachystala mlieko s pochuťkou smotanou, ktorá buď sa môže dať také 2 deci mlieka, alebo si môžete dať trochu z pochuťkovej smotany a doložiť tým mliekom. Prvé si dáme variť cestovinu. Dáme si to klasicky vodu, osolíme to. Dáme tam trochu oleja, aby sa nám to tak nepolepilo. No a keď nám voda začne vrieť, tak to dáme variť. A teraz toto mäso, ktoré nám zase medzi tým pochladne, tak si ho pokrájame na menšie kocky. Toto som dala zase variť a potom to podusím trošku na tej cibulke a opražím to. By to malo takú vôňu. Miesto tejto udeniny môže ísť aj klobáska alebo nejaká saláma. Cibulku opražíme do sklovita, potom tam pridáme túto na kocky pokrájanú udeninu. Dáme vrie. Spravíme smotanu s tým vajíčkom. Aby sme to už potom rovno mohli dať zapiecť do rúry. Pridáme tam malú trochu soli, lebo je to dosť slané. No toho čierneho korenia, ale zase nie veľa, aby to nebolo zase moc také štipliavé. Precedíme tú cestovinu, ktorá sa nám medzi tým uvarila. Premiešam s touto šunkou, aby sa tak čo najviac všade dostala. Teraz to dochutíme vegetou a mladým čiernym korením, soľou už nie. Zapekáme to zakryté, aby tie cestovinky sa neosušili, aby neobschli moc. Tak to trošku s tým zamrvím, aby sa to tak čo najviac všade dostalo. Zakryjem a zapekáme to takých 35 minút, aby sa to vajíčko hlavne spravilo a prešla tá cestovina s tým mliekom a s tým vajíčkom, aby sa dorobilo. A potom sa to už podľa farby zapečie. A zapekáme to na tých 180-200 stupňov. To je všetko. No a teraz ich len trošku potrieme maslom, aby to bolo také jemnejšie. No a už len tesne pred podávaním sa to trošku nechá tak zapiecť, aby to maslo sa tak dofarbilo tú cestovinu.